Zdravím všetkých divákov relácie Godzone magazín, priatelia. V tejto chvíli sledujete úplne prvý diel v tomto novom školskom roku a to znamená len jediné. A to je to, že sa opäť môžete tešiť na dávku povzbudenia, ktorou veríme, že Godzone magazín pre vás bude. Aj tento rok sme pre vás pripravili kopec svedectiev, vyučovaní, klipov a samozrejme sme nezabudli na vašu a našu obľúbenú súťaž, priatelia. Ale okrem toho sa vám tento rok budem prihovárať úplne iným spôsobom. Pripravili sme pre vás nový koncept, takže sa máte naozaj na čo tešiť. No a túto reláciu by som veľmi rád začal svedectvom, ktoré je svedectvo od Michala Škombára, ktorý napriek svojmu handicapu, priatelia, napísal už 2 knihy. No ale viac nám už o tom porozpráva on sám, takže ja mu v tejto chvíli dávam slovo. Môj príbeh s Bohom začal tak zaujímavo, že vlastne keď som ešte nemal trachostómiu, tak som poznal Boha, ale nežil som s ním taký život, taký blízky, že by sme boli priatelia. A vlastne až potom, ako som upadol do bezvedomia a spravedlenia, vlastne túto trachostómiu, tak až postupne časom som si k nemu začal hľadať takú cestu a vlastne on ma zbavoval všetkých takých mojich temných súčastí, ktoré ma zväzovali a vďaka ktorým som nebol slobodný človek. Tak ako čas plynul, tak som Boha spoznával bližšie a začal som ho čoraz viac milovať, lebo tá sloboda, ktorú v ňom zažívam, je neskutočná. Túžba po písaní sa vo mne zbudila len pred nedávnom. Pamätám si na to, že som začal čítať knihu Hry o život sa to volá a vlastne od toho momentu som aj začal čítať knihy a som si povedal, že chcel by som napísať niečo podobné, niečo, čo by malo tak viac dialog a raz v noci som sa tak rozprával s Bohom, že vo mne skrsla taká túžba napísať niečo také a hovoril som to Bohu a na druhý deň ráno, keď som sa zobudil, tak som zrazu uvidel príbeh a videl som ho úplne jasne a vedel som, že ho musím napísať. A vlastne tak to vzniklo. Že chcel som napísať o chlapcovi, ktorý dostal druhú šancu na život. To som sa snažil vložiť do toho príbehu. Moje sny predtým, než som spoznal Boha, boli také, že chcel som niečo vytvoriť, niečo urobiť a stať sa slávny. A potom, čo som spoznal Boha, tak sa vo mne zmenilo to, že chcel som niečo spraviť, niečo dobré, ale už som nebažil po tej sláve. Chcel som, aby to bolo dobré, aby to dačo prinieslo dobré aj druhým ľuďom. Vlastne, keď som sa vrátil domov z nemocnice, tak som nevedel vôbec pracovať s počítačom, lebo dovtedy som vždy na ňom robil len posítiačky. A teraz, keď som ležal, tak som nevedel nájsť spôsob, ako mám na ňom robiť. A bol som celkom dosť nervózny z toho, lebo
som mal v sebe strašnú túžbu zahrať si FIFA, futbal na počítači. A oni práve vtedy spustili novú funkciu, ovládanie hráčov myšou. A vlastne tak som skúsil si zahrať a každý deň som skúšal viac a mi to išlo čoraz lepšie. A vlastne vďaka FIFA som sa naučil pracovať na počítači a to vďaka tomu môžem ísť písať. Týmto spôsobom mi trvalo napísať Rušencu 2 roky, ale to bolo aj spôsobené tým, že tá kniha bola hrubšia a že som aj vtedy chodil do školy a vlastne toto pokračovanie, Pravá tvár, to som písal nejakých 7-8 mesiacov, to už bolo rýchlejšie. Je to trocha zložitejšie, ale ja už som sa naučil veľmi rýchlo písať a píšem rýchlejšie ako môj otec. Chcem vás pozbudiť, aby ste snívali svoje sny, lebo Boh vás v tom nikdy nenechá sám, ja sám. Keď som písal druhú šancu a mal som v sebe také obavy, že či na to mám napísať aj pokračovanie, tak Boh mi dal na srdce takú jednu vetu, že Mišo, snívaj vo veľkom a nie v malom, tak a ja vás pozbudzujem, snívajte vo veľkom a nie v malom. Určite poznáte pieseň s názvom Srdce chváli. Túžim sa vrátiť do srdca chvály, kde si jedine ty. Áno, presne toto je pieseň, ktorá ovplyvnila mnohých ľudí na Slovensku, ako aj v zahraničí. Hrali sme ju aj na Godzone Tour 2015 a teraz budete mať exkluzívne možnosť počuť príbeh Jula Slováka, ktorý sa úzko spája s touto piesňou. Všetko stíši sa a ja prichádzam. Prinies niečo snáď, čo pravú cenu má, čo by si mal rád. A nekonečný král a nik nevysloví, čo ti patriť má. Aj keď slabý som, všetko to, čo mám, každý dých je tvoj. Konečný král, nik nevysloví, čo ti patriť má. Aj keď slabý som, všetko to, čo mám, každý dých je tvoj. Viac ako pieseň ti dám, lebo to, čo žiadaš, nie je len pieseň sama. Ak niečo iné sa zdá, ty víš, čo je pravda, ty vidíš, čo v srdci mám. Túžim sa vrátiť do srdca chvály, kde si jedine ty, Ježiš.
Raz keď sme boli na jednej dovolenke s mojou manželkou, s mojím synom na takej malej chate niekde v dedinkách na Slovensku a sme boli len tak spolu vypnúť. Tak som jeden večer zobral do rúk gitaru a mal som taký pocit, že potrebujeme urobiť novú pieseň. Že proste potrebujeme hrávať niečo nové. A nejak mi to nešlo. Nejak ten večer proste som nemal žiadne zjavenie, nemal som proste žiadny nápad ani nič. A začal som byť z toho až nervózny a proste bolo to také zvláštne. A v tom prišla ku mne moja žena a hovorí, že prečo to vlastne robíš? A proste nemalo by to byť o tom, že tvoje srdce je rozdreté pred ním, že každý tón teraz proste je uctievaním jeho a možno z toho niečo vznikne a možno nie, ale to je úplne jedno proste. Prečo vlastne píšeš tú pieseň? A tak som taký pokorený, vyšiel niekde von na lavičku a sedel tam v záhrade pri zapadajúcom slnku a pozeral sa do neba a hral na gitare. A začal som spievať jednu starú pieseň, Srdce chváli. A pomedzi slzy a také dojatie a pláč pred Bohom som vyslovoval tie slova, že sa túžim vrátiť naspäť do srdca chvály, že túžim prísť pred jeho tvár, kde je jedine on, kde je jedine Ježiš. Že mi je ľúto, ak som bol neverný, je mi ľúto, ak som... A chápete, ako keby som prechádzal celou tou piesňou úplne celým svojim srdcom. A vtedy som si tak uvedomoval, že vôbec to proste nie je o tom napísať nejaké piesne, alebo o tom, kto aké texty zloží, kto aký album vydá, alebo kto čo ako znie na nejakom pódiu. Ale že Boh naozaj hľadá uctievačov. A že túžim proste tam stáť zlomený pred ním a že je to oveľa viac ako akokoľvek nová pieseň, akákoľvek dobrá nová pieseň. Že proste Matt Redman, keď písal tú pieseň, myslím, že prežíval niečo veľmi podobné vtedy a hovoril o tom príbehu. Ja mám pocit, že som prežil ten istý pocit ten večer, keď som si uvedomil, že som zlomený, že chcem sa proste vrátiť do srdca, kde ide o jedinú vec, a to je proste byť pred jeho tvárou a možno spievať starú pieseň, ktorá je roky známa, ale s úplne otvoreným srdcom. A to častokrát a v ten večer pre mňa bolo oveľa viac. A potom som tam ešte sedel niekoľko hodín a plakal a modlil sa a spieval ďalšie a ďalšie piesne. A neskôr pár dní na to, ako ovocím toho času podľa mňa bolo to, že vzniklo niekoľko ďalších piesní, ale to nie je dôležité. To, čo je dôležité, je, že moje srdce bolo úplne také nabudené prísť pred jeho tvár, prísť proste do jeho blízkosti, že to bolo kľúčové, to bolo to dôležité ten čas. Že nejde o tú formu, že nejde o nové piesne, že nejde proste o nič ďalšie, že ide len o to prísť pred neho a volať si to jedine ty. Odpusť mi, ak som bol neverný, si to jedine ty, koho chcem, Ježiš. A si to jedine ty, za kým chcem ísť, Ježiš. Chcem ti dať všetko, čo mám, viac ako pieseň. Viac ako slová, čo spievam. Chcem položiť svoje srdce na oltár a prísť pred tvoju tvár. A to si myslím, že je kľúčové, že Boh hľadá uctievačov, ktorí dajú všetko. Nekonečný kráľ a nik nevysloví, čo ti patriť má. Aj keď slabý som, všetko to, čo mám, každý dých je
Témou tohtoročného Godzone Tour 2016 je nový level. No a my túžime zažívať nový level nielen v produkcii, ktorú uvidíme na turné, ale v každej oblasti nášho života. No a práve preto sme pre vás pripravili sériu vyučovaní, ktoré sú spojené s touto témou. No a prvé z nich bude mať Maťo Janus a bude o identite muža. Maťo, ide. Veľmi sa teším, že môžem byť súčasťou toho veľkého príbehu, ktorý Boh robí s mužmi na Slovensku. Príbehu, kedy Boh premieňa srdcia a životy mužov a následne celé ich rodiny a spoločnosť na Slovensku. My muži potrebujeme počuť to, kým sme, čo je tá naša pravá identita, akú máme hodnotu a aká autorita, alebo čo je tá autorita, ktorá nám bola zverená. Prvý človek, ktorý bol stvorený, prvého človeka, Boh stvoril muža, Adama, a zveril mu celú zem, celú planétu a povedal mu, aby nad ňou panoval. No Adam tým, že uveril klamstvu a že neurobil to, čo mal, alebo urobil to, čo nemal, tak strátil tú autoritu, ktorá mu bola daná a získal ju nepriateľ, získal ju zlý. No vďaka Bohu nebeský Otec poslal svojho syna a ten zmenil celú túto situáciu. Prvý Adam, alebo cez prvého Adama prišla na zem smrť a hriech a cez posledného Adama, ako ho v písme v prvom liste Korinťanom, ako je nazvaný, posledný Adam, cez neho prišiel život. Prišiel nový život, nová milosť. Je napísané tam, že posledný Adam je ten, ktorý je oživujúcim duchom, alebo inými slovami ten, ktorý mení život, ktorý prináša život, životodárnym duchom. A práve na Ježišovi, na tom poslednom Adamovi sa to všetko zmenilo, sa to všetko zlomilo. On je ten, ktorý bol posledným Adamom, on je ten, ktorý bol posledným človekom tej prvej verzie a zároveň bol prvým človekom druhej verzie. Ježiš bol prototyp, bol prvý človek, prvý Adam 2.0. Ježiš celé ľudstvo priniesol na novú úroveň. Ježiš urobil to, že už 2000 rokov je k dispozícii to, že ľudia môžu byť novým stvorením, novými ľuďmi, novým Adamom. A tá možnosť a tá príležitosť je tu pre každého. Je tu pre teba a pre mňa. Môžeš aj ty, aj dnes, alebo neviem v akom vzťahu a kde sa vo vzťahu nachádzaš s Bohom, s nebeským Otcom, ale aj dnes je tu pre teba tá príležitosť, aby si sa aj ty posunul na tú novú úroveň vo vzťahu s ním, aby aj dnes si sa ty posunul do tej plnosti života skrze vykúpenie Ježiša Krista, ktoré on získal a vydobil. Je tu pre teba k dispozícii ten život, ktorý získal Ježiš Kristus cez to, že zomrel a vstal z mŕtvych. A aj ty môžeš žiť život v plnosti. Môžeš byť slobodný od strachu, môžeš byť slobodný od hnevu, môžeš byť slobodný od viny, od hanby a môžeš byť slobodným človekom, ktorý má srdce podľa Božieho srdca. A tvoje srdce je vzácne. Srdce v tebe je to, čo je to najdôležitejšie, to najvzácnejšie, čo Boh vložil do teba, je práve tvoje srdce. A tá jedinečnosť, s ktorou ťa stvoril, je úplne špeciálna a jedinečná. Potrebujeme ťa presne takého, aký si. S tou jedinečnosťou, s tými darmi a s tými talentmi, ktoré on do teba vložil. A na to, aby si mohol ísť a kráčať a žiť v tej jedinečnosti, potrebuješ zažívať slobodu. Potrebuješ zažívať slobodu, ktorá je v Ježišovi Kristovi. Slobodu, ktorú prináša Duch Svätý, Boží duch, duch slobody. A v písme sa píše, že celé stvorenstvo očakáva, že sa zjavia Boží synovia. Že sa zjavíš ty ako Boží syn a priniesieš Božiu slávu na zem. Že sa zjaví, že prinesieš to, čo Boh
uvoľnil, to, čo Ježiš vydobil, že na tebe sa má zjavovať Božia sláva. A nie je viac miesto pre hanbu, nie je viac miesto pre strach v tvojom živote, nie je viac miesto pre vinu, ale si ospravodlivený, si urobený spravodlivým v Ježišovi Kristovi. Ježiš Kristus ťa ospravodlivil a urobil spravodlivým. To je tá nová úroveň, o ktorej sme už veľakrát počuli a ja ťa chcem pozvať do toho, aby si to začal žiť. Aby si každé ráno vstal a aby si povedal: som spravodlivý vďaka Ježišovi Kristovi. Ježiš Kristus ma urobil spravodlivým a to je ten základ, na ktorý sa chcem postaviť. To je to, čo je základom mojej identity, že som spravodlivý a že som synom nebeského Otca. A že ty si syn nebeského Otca a že si muž, ktorý je povolaný milovať tak, ako miluje posledný Adam, alebo ako miluje Adam 2.0, ako miluje Adam, ktorý je novým stvorením, ako miluje Ježiš Kristus. A že si povolaný stáť a ustať všetky boje, do ktorých si postavený. Tak ti žehnám teraz slobodu a žehnám ti to, aby si prijal Boží duch, Božieho ducha, aby si prijal Boží dých, aby si prijal to, čo je ti k dispozícii. Tá milosť, ktorá už tu je k dispozícii 2000 rokov a je tu aj dnes a je tu aj pre teba. Na to, aby si mohol žiť život v plnosti, aby si mohol žiť život s Kristom. A máme tu súťaž, priatelia. Nedávno sme zverejnili promovideo na God's On Tour 2016 Nový level, ktoré sme natáčali na rôznych miestach po celom Slovensku, prosím pekne, s dverami. Áno, presne tak. Uhádnite aspoň jednu lokalitu, v ktorej sme točili a váš tip nám pošlite už na známu adresu tv@godzone.sk a do predmetu nezabudnite dať súťaž. No a čo môžete vyhrať? Skvelé ceny z God's On Shopu, priatelia, ktoré vôbec nie sú na zahodenie. Vidíme sa v ďalšom God's On magazíne. Čaute. Niekde v tebe sa zrodila túžba. Cítiš, že ti niečo chýba. Hlboko v sebe vieš, že to je niečo, čo si nekúpiš za žiadne peniaze sveta a predsa ťa to bude stáť všetko. Ale je to niečo oveľa reálnejšie ako tvoja každodenná realita. Bol si stvorený pre niečo oveľa viac. Vieš to. Preto kráčaš a dospievaš. Rastieš a učíš sa. Chceš ísť stále ďalej. Prekonávaš sám seba a túžba v tebe neustále rastie. Chceš viac. Sám na to nemáš, ale Kristus v tebe ťa posilňuje. Jeho milosťou stúpaš a napreduješ. Odhaduješ klamstvá, ktorým si uveril a odhaľuješ pravdu. Nie si v tom sám. Nezlyhal si. Boh na teba nezabudol. Dôveruješ mu a vierou vstupuješ na nový level. Aj keď netušíš, čo sa stane. Teraz alebo nikdy. Si ochotný stratiť všetko? Až keď prekonáš strach, zistíš, že vieš lietať. Že pre toto si bol stvorený. Vstupuješ na nový level dôvery, lebo vieš, že on je El Elyon, Boh najvyšší. Spoznávaš nový level v uzdravení, lebo on je Jahve Rofe, Boh, ktorý uzdravuje. Vidíš nový level zázrakov, lebo on je El Shaddai, Boh všemohúci. A zažívaš nový level v Božej blízkosti, lebo on je Abba, tvoj otec.